Veľkonočné sviatky sú najväčším sviatkom nielen cirkvi, ale aj samotných rodín. Ich denný režim sa prispôsobuje povinnostiam v chráme. Najtajomnejšie a najradosnejšie je pre mnohých nedeľné ráno. Za tmy sa ide s košíkom ku chrámu. Skladali sa v košíky vedľa seba sused k susedovi. Nemohlo sa vynechať, vymeniť proste sused suseda, lebo sa hovorilo, že môže stihnúť nešťastie. Aj toho, ktorý vymienial, aj toho, ktorý vlastne miesto akože kvázi nemal. Čo sa dávalo do košíka, o tom rozhodovala gazdina. Vajíčka museli byť, tie maľované sú písanky. My sme robili sír tak, že dávali sme tvaroch, do toho sa vajíčka rozbili, to zdala sa soľ, potom posolilo sa, dalo sa do peknej nádobky a zapieklo sa to v rúre. Veľmi silno cítime toto pôvodné, veľmi radi to udržiavame. Cibuľovo farbíme a potom som bielými voskokami. Už tie vajíčka sú krajšie, bohatšie a no už fantázia nestojí na jednom mieste. Svoje miesto v košíku malo aj maslo, tvaroch či brinza i soľ, ale aj niečo zelené, napríklad pažítka. Ak jej nebolo prechladné počasie, rusínske ženy sa vynašli. Potom na obrúsku, ktorý prikrýval košík, bolo viac zelených výšiviek. Platilo aj to, že kto prvý s posveteným košíkom prišiel domov, ten bol v obci po celý rok najšikovnejší. Preto to doslova vyzeralo ako na pretekoch. Rýchlo posvetený košík chňapnúť do ruky, teda zobrať do ruky a hajde s ním domov. Rýchlo položiť na stôl, lebo vtedy sa to rátalo. Kým pred rokmi boli doma rodiny celé dni, dnes sa sviatky výrazne skrátili. Pre mnohých kňazov je to nový fakt, ktorý ovplyvňuje ráz obci, kde žijú Rusíni. Sú tak rozptýlení alebo tak rozohnatí do sveta, že často niekto chýba a neprežijú možno ten celý sviatok. Ale už iba pár hodín, možno že 5-6 hodín spoločne. Mladí musia za prácou na západ krajiny, ale aj do zahraničia. Mnohí sa preto s rodinou lúčia už počas veľkonočnej nedele. Diana Murdziková, RTVS.